Už po niekoľko rokov sa v Holíči stretávajú klienti domovov sociálnych služieb Trnavského kraja na kultúrno-zábavnom podujatí. 26. novembra sa zišli znova, tentoraz v priestoroch hotela San. Organizátori z Holíckeho domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pripravili opäť originálny program. Tohtoročné stretnutie sa nieslo v štýle populárnej pesničkovej relácie Repete. V takmer dvojhodinovom programe klienti zúčastnených domovov rozozneli sálu pesničkami, ktoré ako hity bodovali v slovenských hitparádach najmä v 70. a 80. rokoch. Skladby Otvárajte kasíno, Viridonda či Kazačok si s chuťou zanútili aj hostia, medzi ktorými nechýbali podpredseda TTSK a primátor Holíča Zdenko Čambal a predstaviteľky odboru sociálnej pomoci úradu Trnavského VUC. Atmosféra v sále bola skutočne skvelá. Dobrá nálada sa po skončení programu preniesla aj na tanečný parket, kde si každý mohol do sitosti zatancovať, uvoľniť sa a, ako sa spieva v jednej z repeťáckych piesní, zabudnúť na starosti.